Chodíš do posilovne a nepoznáš tento cvik, je úplne najlepší a precvičíš s ním celé telo. Nikto ho nemá rád, teda okrem neho. Drepy sú najlepším cvikom, keď chceš silu, kondíciu, pevné nohy, precvičuješ veľké svalové partie, spevňuješ stred tela a zlepšuješ stabilitu. To je práve ten dôvod, prečo sú drepy tak dobrý cvik. A aby si mal výsledky bez zranení, je dôležité dodržiavať správnu techniku. To znamená rovný a spevnený chrbát, kolona v línii s chodidlami a pohyb robiť plynule hore aj dole. A hlavne nie s ťažkou váhou na úkor techniky, ale radšej s ľahšou váhou, ale správne. Ja si to užívam. Ja sa cítim dobre. Pohodinda. Nie je to jednoduché, ale nikto nepovedal, že to má byť jednoduché. Preto sú tie drepy také efektívne, keď sa robia správne. Pre viac takýchto videí nám daj follow a zanechaj like.